V rámci didaktiky fyziky pripravujeme budúcich učiteľov fyziky, aby boli pochystaní pre prax. Zameriavame sa na inovatívne metódy a formy, pričom ich vlastne prevádzame cez rôzne demonstračné experimenty, kde si môžu vyskúšať, ako budú učiť, aké experimenty budú vykonávať. V bakalárskom štúdiu ak si vyberieme nejaký medziodbor, tak je to v podstate len štúdium dvoch odborov, nie je to ešte nejakým špecifikované na učiteľstvo, ale keď doštudujeme v podstate bakalára, tak si vyberáme buď ísť ďalej na to učiteľstvo, tam už sa špeciálne nejak tá pedagogika a tá psychológia rieši, alebo pokračujeme na jednoodborové štúdium, ako je matika, fyzika, jadrová fyzika a mnoho ďalších. Rozhodla som sa študovať učiteľstvo matematiky a fyziky kvôli tomu, že tie predmety mi vždy išli a bola som úspešná aj v súťažiach, ktoré ma priviedli bližšie k tej matematike a fyzike. Bavilo ma to až tak veľmi, že som potom chcela to podávať ďalej. Chcela som, aby tú matematiku a fyziku objavili aj nejakí žiaci ďalší, ktorým by som to mohla odovzdať ďalej. Rastom nových generácií stojí veľa dospelých a jedným z nich je aj učiteľ. A záleží mi na tvorbe nových generácií. Prírodovedecká fakulta ponúka možnosť štúdia medziodboru, a teda, že nemusíme od začiatku byť profilovaní jasne iba na biológiu alebo iba na chémiu, ale že môžeme vlastne nastúpiť na medziodbor a buď potom aj na medziodbore pokračovať a stať sa učiteľmi, alebo sa profilovať potom buď ako čistý biológ alebo ako čistý chemik. Máme množstvo predmetov, či už didaktík alebo aj iných odborných predmetov, v ktorých sa učíme nové trendy, napríklad 3D tlačiarne, rôzne interaktívne úlohy. V rámci prepojenia štúdia s praxou to majú žiaci veľmi jednoduché, nakoľko chodia ako budúci učitelia na prax priamo do škôl, ale v rámci praxe majú aj rôzne predmety, kde si môžu vyskúšať napríklad demonstračné pokusy, ktoré prebiehajú za mňou, kde sa učia, ako vykonávať pokusy, ako ich vysvetliť žiakom a ako pracovať so žiakmi.